Nemedializované prípady sa väčšinou dejú tak, že prídu kukláči domov, urobia totálny bordel, rachot, natočí sa to mediálne, ale nevysiela sa to, pretože čakajú na výsledok, ktorý vyšetrovatelia posunú cez svoje tajné kanály. To mi dali policajti. A zoberieš chlapa so ženou na policajnú stanicu, najlepšie s deckom, necháš ich tam 24 hodín a povedia, počúvaj, môžeme to tu teraz nechať, ak toto nám podpíšeš, dostaneš podmienku a trošku skloň hlavu a zruš produkciu, nájdi si nejakú inú robotu. Takto končí 99% prípadov. Niekomu zničia život, vystrašia ťa, decko sa začne, ja neviem, pomočovať alebo čo, možno sa tie páry rozídu a ten policajt s tým vyšetrovateľ s prokurátorom si urobia takto kvačku a na konci roka to ukážu. Aha, ministerstvo spravodlivosti, pozrite sa, tu máme štatistiky, takže nám prosím vás ponechajte naše rozpočty alebo nám dajte viac. A ľudia ako Biharová si povedia, extrémizmus je zase na vzostupe. Ale nikdy v živote ti nedovolia verejnú polemiku.